Lisiča dobytky. Takže postupne by som vás poprosil, aby sme sa presunuli niekde na mostík a pri vode teda, že by sme to pokrstili a potom už to konečne pozrieme. Dovolte mi, aby sme to teda spoločne nejako pokrstili. Jasne, po vode. Po vode. Kde patrí? Do zeleného plesa. Môžeme ho vybrať? Počkej, najprv to tam už vyberám. Ale ju nesmieš pustiť. Čo? Nie. Lebo ináč krstím sám. A čo, ja mám ísť? No nie. Že by bola plavba. Šéfe, nepoď nás a prosím ťa, pripisy na svoje ležečke. Tatranský čaj kus pomohol, ne? Ináč by sa nešlo, ho? Jen sa preze, čakaj. Dobre, dobre. Asi postriha. Dá sa žiť tak, aby sme zanechali všetko to, čo bolo, pre ďalšie generácie? Nie hľadačov pokladov, ale milovníkov hôr. Erik by vám niečo chcel povedať vlastne ku tej veži a čo sa tam uliezlo. On rád do televízie rozpráva, poď. Ja rád si pijem. No Ďuro, ešte by sme si mohli taký pripitok už v suchom urobiť. Keby ste mali ešte nejaké otázky na Jara, na mňa... Na Jara,
Ja by som nechcel otázky. Najlepšie sa najlepšie rozpráva pri šenku, bo tam vpredu je pomykové. Všetkým ďakuje a potom na hlavného predstaviteľa zabudne, čo v kalape chodí. Pekne to bolo, Jano. Ale Boris hovorí pravdu, to je zase to si dobre. To som rád. Nemusíš veľa rozprávať, ale správať som. To má to natočené.